Čaute ľudia, ja vás zdravím do videa, dneska si zahráme hru ARK. A ja vám chcem v prvom rade neskutočne poďakovať za ohlasy k minulej epizóde, lebo ste tam zase nasekali hromady lajkov, veľa pekných komentárov, veľa z vás si to pozrelo, takže ešte raz obrovská vďaka za tú podporu. A ja mám už nachystané všetky materiály na náš projekt, ale ešte ho posunieme, ešte ho malinko odložíme, hej. Lebo ja som hral niečo málo za kamerou a nejako som to zvládol, mám pomerne dosť materiálov už nazhromaždených, ale tomu sa teda povenujeme v ďalších epizódach, lebo ja som vás v minulej epizóde trošku vyhecoval a vy ste mi tam popísali pomerne dosť mien pre našich dinov, takže dneska si ho určite pomenujeme. A ďalšia nápoľ dnešnej epizódy bude test. Áno, počujete dobre, bude to veľký test dinov, lebo Ivo ma tam zhejtoval v komentároch, že som zobral malý level toho raptora. Ale bohužiaľ, ja som toho raptora hľadal a našiel som tento level, ktorý bol najvyšší z tých, ktorý som hľadal. Ivo ma už sleduje dlho, preto som taký zaskočený, že... že mi napísal toto, ale to vôbec nevadí, lebo dneska som tu od toho, aby som to vyvrátil. Sami viete, že sa snažím osedlávať čo najvyššie levely tých dinosaurov, aj toho sárka, ja som blúdil naozaj skoro celou mapkou. Našiel som taký level, aký som našiel, hej, ale podľa mňa to není najhoršie, podľa mňa není ani najhorší level toho raptora. Ako chápem, že by to mohol byť vyšší level, ja tomu rozumiem, ja viem, že to nemyslel nejako vzlom, ale proste nenašiel som ten level, chápeš? To keby som ho našiel, tak jasné, že ho osedlám. On mi vnúkol proste takú myšlienku, že si to dneska otestujeme, hej? Takže ja pôjdem hľadať levely nad level 100. Znamená to to, alebo respektíve vymyslel som to tak, že z každej časti ostrova náhodne pozriem nejakého dina a budem si zapisovať a škrtať údaje a som zvedavý, koľko nájdeme levelov 100. A rozhodol som sa, že budem to brať po desiatkách, to znamená, že 10 dinov pozrieme v Redwoode, to znamená v strede mapy, 10 dinov pozrieme na severe, to znamená v zimnom biome a 10 dinov pozrieme na južnom, na východnom a na západnom pobreží, hej, takže z celej mapky pozrieme dokopy 50 náhodných dinosaurov. Ak tam nájdem 10 dinosaurov s levelom 100, Ivo, tak sa ti osobne tu náka vo videu omluvím, hej, ale ak nie, tak čakám nejaký tvoj komentár, hej, na toto video, lebo sám vieš, že beriem čo najväčšie levely dinov, aké nájdem, ale proste keď ich neviem nájsť, tak nájdem ten najvyšší level. A ja si úprimne myslím, že tu na Kanal Islande je menej tých stovkových dinosaurov, hej? Akože mám taký ten pocit, lebo napríklad na Ragnaroku a na Lost Islande som ich nachádzal viac a tu na Kanal ich proste menej. Naozaj neviem, dneska to otestujeme a uvidíme teda, že... že ako ten test dopadne, ja naozaj budem hľadať náhodných dinosaurov z každej časti mapy, čiže 50 dinosaurov dneska pozriem a som zvedavý, že koľký z toho budú level 100. Ja si to normálne budem tu náka zapisovať, mám tu papierik, pero a bude to regulérny test, hej, že ako často sa vyskytujú levely 100 na islande. Najprv si ideme pomenovať tých dinov, takže poďme si najprv pomenovať dinov a potom to pôjdeme nejako otestovať. Náš raptor by sa mal volať Prepek. Pekel. Takže Prepekela máme, výborne, neviem čo je to za meno, ale mal som mu dať meno Prepekel, takže OK, to máme vybavené, poďme teda na sárka. Na sárka ste písali viacero mien, ale ja som sa nakoniec rozhodol pre jedno meno a to meno je Šrek. Takže máme aj Šreka, výborne, výborne, ďakujem ľudia, ďakujem, že ste tam popísali tie mená, to je parádička. Máme aj meno pre Bobra, Bobor bude Trevor, výborne, takže máme aj Trevora. Inak Klpko si pomenujem Klpko, akože to sorry, Klpko je od začiatku proste pre mňa Klpko, takže to si rovno pomenujeme takto, výborne. Jedného ptera teda pomenujeme Tomas. OK, Tomasa máme, parádička. Ešte tu mám Fiomiu, to sa mi naozaj veľmi páčilo. Naša Fiomia sa bude volať Gazdinka. Máme Gazdinku, výborne. Takže máme pomenovaných väčšinu dinosaurov, ale Ankylo nám ešte chýba Parasaur, jeden Ptero a Argentavis. Takže máte ešte na výber zo 4 dinov, ak chcete pomenovať, kľudne napíšte dole do komentárov. Ja som si teda zobral nejaké jedlo, nejakú vodu, malinko som sa vybavil na tú cestu.
cestu, lebo budeme musieť preletieť celou mapkou, takže mám pomerne dosť veľa jedla a začal by som rovno z kraja ten test. To znamená, že rovno si otestujeme južné pobrežie, takže jeden tady to. Ja by som to zobral takou okľukou ako keby. Čiže najprv pôjdeme na juh, na západ, potom pôjdeme na sever, na východ a pôjdeme cez stred domov. Hej, neviem či ma chápete, či som to vysvetlil dobre, ale... Ale prostě spravíme si také kolečko. Spravíme si také kolečko a z každé té části vyberiem 10 náhodných dinov. Ak naozaj nájdem 10 dinov nad level 100, tak sa ti omluvím, Ivo, že som nehľadal lepšie, ale myslím si, že v tomto mám pravdu ja, ale nejdem hovoriť dopredu, akože... Možno, že si mal pravdu ty a som prostě blbý, hej, ale otestujeme to. Určitě to prostě otestujeme, lebo zaujíma ma to. Naozaj ma to zaujíma a vnukol si mi týmto takúto parádnu myšlienku, hej. Ja aj tak budem tvrdiť, že vy ste to nemysleli zle, že ste to mysleli v dobrom. Ja verím v to, že aj Ivo to myslel dobre. Sleduje ma už dlho a veľakrát mi dával veľa cenných rád v komentároch, takže verím, že to myslel dobre. Ale ja si stále myslím, že teraz mám pravdu ja, hej. Ale ak nemám, tak sa ospravedlním. Ideme teda najprv na juh a budem tam hľadať 10 náhodných dinov. Takže poďme sa tam v rýchlosti presunúť. Takže ja som sa nejako presunul na južné pobrežie a ideme na to. Ideme teda hľadať nejako 10 náhodných dinov, takže poďme na to. Level 35, OK. Level 35, Triceratops. Brontosaurus level 15, OK. Poďme trošku do vnútrozemia, aby som nehľadal len tunáka, ale vravel som, že to budem brať náhodne, takže idem pozerať všetkých za radom. Máme momentálne troch. Takže pozrime si Terezina, pozrieme napríklad tohto, ten je level 20. Iguanodon level 15, OK. Tego level 15, výborne. Tu nejaká sú nejaké raptory, takže nejakého náhodného. Level 25, OK. Level 10. Tu nejaká máme Pteranodona, tak vyskúšame pozrieť jeho. Level 55. Vidíš, to samé nízke levely proste. Žiadny nad level 100, takže ešte potrebujem nájsť jedného a južnú stranu máme vyriešenú. Tu náka vidím Mochopsa, tak pozrime si jeho. Level 10. OK, takže prvá desiatka je za nami. Ešte som naozaj nič takéto nerobil, žiadny takýto test. Mňa to až potom napadlo, že by som niečo takéto mohol spraviť, že by to mohlo byť zaujímavé aj pre vás, aj pre mňa, lebo je to zase niečo iné. Nepôjdeme osedlávať, nebudeme robiť proste okolo domu, ale bude to taký zaujímavý testík určite. Takže poďme to nejako zrýchliť a ja sa idem teda nejako presunúť na západné pobrežie. Nachádzame sa zhruba na východnom pobreží, takže... Takže ideme hľadať ďalších dinov. Tento ptero je rovnokoľkátka 30. Dávam si čiarku, není to level 100. Tunáka vidím raptora, ukáž sa. Level 10. To nejdeme rátať. Alfa raptora nejdeme rátať. Zoberiem nejakého takéhoto náhodného. Level 10 aj tak. Samé malé levely a to mám nastavené levely na najvyšší level. Takže vidíš to, aké malé levely sú tunáka proste na islande. Tunáka máme Triceratopsa, level 70, konečne pekný level, človeče. Dávam si čiarku, aj tak to není level 100. Terezino level 10, OK. Ja sa zase trošku posuniem, nechcem tých dinov brať z jedného miesta, ale chcem to brať naozaj na náhodu a chcem to brať z viacerých miest, takže preto sa aj posúvam po tej mapke. Nestojím na jednom mieste a nevyberám z jedného miesta, lebo ten test by potom nedával zmysel. Tunáka je Dodo. 85. OK, OK, krásny level. Ale bohužiaľ není to level 100. Ja si dávam ďalšiu čiarku. Tunáka máme Parasaura, ukáž sa. 150. 150. Krásny level 150. Takže škrtám si level 150. Prvý dino. Prvý dino za celý čas. Takže možno, že aj nájdeme tých desiatich, no. Tak potom budem za bobca ja, OK. Ja som si vždycky vedel priznať chybu, keď som spravil niečo zlé alebo povedal niečo zlé. Takže ja s tým nemám nejaký problém, ale prvý dino. Prvý dino po dlhom čase. Toto je kolkátka. Level 15. OK.
Takže to je nič. Beriem z týchto nejakého náhodného. OK, tam level 140 a level 20. Takže level 20 a level 140, výborne, značím si. No, tu náka máme Dila level 55, to je nič. A rovno zoberieme Triceratopsa level 25. OK, čiže značím si, výborne. Čiže na západnej strane sme našli dvoch nad level 100 z 10 kusov. Výborne, takže ja sa idem nejako presunúť na severnú stranu ostrova. Takže ja som na severnej strane ostrova. Som tu náka v tomto zimnom biome. Nejdem úplne dnuka hľadať tých dinov, lebo nemám nejako na to vybavenie, ale budeme pozerať nejako z kraja. Môžem ísť malinko hlbšie, ale keď mi bude až príliš veľká zima, tak proste budeme musieť sa vzdialiť, lebo nemám nejako oblečenie na zimu. Ja rovno pozriem tohto Argentavisa. Level 20. OK. Tunáka máme mamuta. Level 20. Tam máme jelenia. Level 40. Môžem vyskúšať zobrať aj tohto. To je level 15. Takže ja si robím ďalšiu čiarku. Zatiaľ žiadny dino nad level 100. Inak zatiaľ si môžete tipnúť, hej, do komentárov, že koľko tých dinov nájdem nad level 100 z 50. Takže... Takže kľudne tipuj dole do komentárov. Ja som naozaj zvedavý, že či to niekto skúsi si tipnúť a že či to niekto naozaj odhadne správne. Ja idem malinko dnuka do toho zimného biomu. OK, dvaja karnovia. Ja pozriem len jedného. Pozriem teda len jedného. Tento je level 40. Výborne. Robím si čiarku. Tak pozrieme aj toho druhého, teda pre zmenu. Level 10. Ale nejdem ho písať. Nejdem ho písať, hej. Akože sme ho nepozreli. Pozrieme nejakého iného. Pozriem tohto. Pozriem túto chalicotériu level 15. Tu náka máme vlka. Vlka sme ešte nemali. Tak poď, pozri toho vlka. Level 5. Tu náka máme Argentavisa, tak ho pozrime, keď ho tu vidím. 95. A krásne sfarbenie. Naozaj nádherné sfarbenie. Je to level 95. Ja to zoberiem ako stovku. Zaokrúhlim to a zoberiem to ako stovku teda. Ja som šiel nejako hlboko, kurník. Dúfam teda, že tu nejako neumrznem. Takže potrebujem sa nejako prepraviť ku kraju toho zimného biomu, lebo nerád by som tu umrzol. OK, prasa level 20. A ešte jedno zviera. Ešte jedno zviera pozrieme v tomto biome. Juturanus level 5. OK. OK, takže není bohužiaľ nad level 100. Takže severnú stranu ostrova máme preskúmanú, takže máme juh, západ a sever. Ešte nám ostáva východ a stred. OK, takže poďme sa presunúť na východ. Ten zlatý drop zoberiem, keď som už tu. Nejaké brnenie. Výborne. A toto je čo? Nejaké platformy. Super. Tak to aj neviem, čo som zobral, ale máme teda nejaké platformy. Nejaké voľské oko, alebo čo? Tu máme čas zo skuby a brnenie. Výborne. Dobre, nachádzame sa zhruba na východnej časti ostrova, takže poďme hľadať nejakých dinov. OK, poďme pozrieť rovno tohto vpredu pred nami. Level 35, takže to je nič. Toto je koľkátka, level 20. Škrtám si. Tunáka hneď máme Terezina, ukáž sa, level 15. Zatiaľ podľa všetkého najviac dinov nad level 100 bolo na západnej strane ostrova. Zaujímavé, naozaj zaujímavý tento test. Nechápem, že mi toto skrslo v hlave, ale tak, no ja mám niekedy divné nápady, povedzme si ako je, to už viete. Level 140, yes, pekný level, OK. Robím si krúžok, výborne. Takže konečne vo východnej časti máme prvého dina s levelom 100, alebo respektíve nad level 100. Tunáka hneď máme Parasaura, tak sa ukáž. Level 10, level 40, OK, to je nič. Ďalší Parasaur, level 30. Zase malý level. Tunáka je Terezino, koľkátka? 40. Ešte potrebujeme dvoch dinov z východnej časti ostrova. Tunáka je Spino. Tak pozrieme toho Spina. Level 50. OK. Takže nič. A ešte jedného, takže ja pozriem tohto. Level 75. Čo je? Kurník, nechajte ma. Ja tu testujem. Máme ich 10. OK, máme ich 10, takže ja sa idem presunúť na stred mapky a ideme testovať stred mapy. Koľko nájdeme tam tých dinov.
dinou nad level 100. Ja sa vyberiem rovno na samotný stred Redwoodu. OK, som podľa mňa zhruba v strede. No ak by sme mohli pozrieť nejaké levely dinosaurov, úplne v pohode. Kolkátka. Level 5, tak to je nič. To není bohužiaľ level 100. Tu náka je Stego, tak pozri si toho Stega, kolkátka, level 25. Ja sa teda idem nejako presunúť na kraj Redwoodu, aby som to nebral len z tejto strednej časti. Level 15, OK, takže nič. Škrtám si. Level 65, OK. Tu máme korytnačku, tak pozrieme si korytnačku. 40. Celkom fajn level na to, že sú tu také nízke levely. A nechcel si mi veriť, vidíš to, nechcel si mi veriť. Tak dlho ma niektorí sledujete, viete proste, že sa snažím vyberať čo najvyššie levely, aj tak ma dokážete proste nejako tam zhejtiť v tých komentároch. No tak ukáž sa. Jedného Rexa berieme, toho tmavšieho, level 95, výborne, beriem to ako stovku. Takže level 95, výborne. Posledných 4 dinov potrebujeme nejako. Ja si hlavne potrebujem nejakú dobiť staminu. OK, tu náka je Bronto. Tak pozri toho Bronta. Level 15. Tak super. Tu náka je Karno. Tak pozrieme si rovno toho Karna. Level 70. Pekný level, ale bohužiaľ není to level 100. A tu náka je tá opica. Tak pozrime si, kolkátka. Level 145, nádhera. Krásny level, takže prvý level, alebo respektíve druhý level nad level 100. Tu náka v strede, píšem si, 145. OK, ja som sa rozhodol, že posledný dino bude had. Takže hada máme tam. Takže pozri si, kolkátka level, level 40. Level 40, bohužiaľ, takže na strede mapky sme našli dva levely nad level 100, alebo respektíve boli to konkrétne level 95 a 145. Takže naozaj zaujímavý test. Ešte som naozaj takto nič netestoval v ARK-u, takže je to naozaj zaujímavé. Ale nakoniec sme to otestovali, čiže ja to idem nejako si tu náka popísať. Takže poďme to teda nejako v rýchlosti zhrnúť. Na južnej časti ostrova nebol ani jeden dino nad level 100. Na západnej časti boli dvaja dinovia. 150 a 140 level. Na severe sme bohužiaľ našli iba jedného dina s levelom 95. Takže uznávam tú 95 ako level 100. Čiže to máme ďalší jeden kus. Na východe sme našli tiež bohužiaľ len jedného dina s levelom 140. A na strede som našiel dva levely, to znamená level 95 a level 145. Uznávam aj tú 95, ale proste z celkového počtu dinosaurov, z počtu 50, bolo nad level 100 iba 6 kusov. Takže som zvedavý, Ivo, ako sa mi vyjadríš pod toto video. Dúfam teda, že si to dopozeral až sem a že mi tam napíšeš niečo do komentárov, lebo ako bohužiaľ mal som pravdu. Mile rád by som sa ti ospravedlnil, ale sám vieš, že proste vyberám najvyššie levely dinov, aké sa dajú proste na tej mapke a bohužiaľ našiel som naozaj len 6 levelov z 50. Prešiel som celú mapku, bolo to naozaj na náhodu, bohužiaľ bolo to len 6 dinosaurov, ale aj tak to za mňa bol zaujímavý test a bolo to zaujímavé video. Dúfam teda, že v tej ďalšej časti sa už budeme teda venovať nejako tomu nášmu baráčiku. Ja stále budem tvrdiť, že na Ragnaroku som ich našiel viac aj na Lost Islande a že tunáka je proste tých levelov 100 alebo nad level 100 strašne málo tých dinov. Sami sme sa presvedčili, že to tak je. Takže asi tak, ja to teda nejdem zbytočne predlžovať a zbytočne obkecávať. A ja sa s vami pre dnešok lúčim. Čaute.